No tak chopa, prebra, nukaż, nukaż! Czekaj, a to cię nie seknie na posłanie? Ale nie seknie, nie boj się, no prebrać ma! Prebra, au, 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 ej, twoj gryzie, au! To co wy tu staracie dwaja, ha? Co ste urobili z moim domem? To lęce hramy. Polinka! Mamko, a ty co tu robisz? Okamžite sa zberaj a oblec sa ako človek! To si sa celé 3 dni valel v jednom zasvinenom tielku! Nie, ja zbieram domov, to už sa na mňa nehnevaš. Hnevam sa a budem sa hnevať do konca života, pretože si jeden obyčajný klamar, ale kvôli tebe neprídem o vnukov. Vnukov? Ty máš nejakých vnukov? Sonia moje, všetko viem od Lidky. Nič neboj, budete mať súkromie. A ty čo tu stojíš, jak solný stĺp? Migaj sa, zbiráty, chysáty a migaj do mým. Nech sa páči. Si ma zbalila? Pred 2 hodinami, keď ste žrali tú slaninu a utierali si masné paprče do čalúnenia. No, tak, dobrý. Poďme už, deti potrebujú súkromie. Tak, padaj, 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 divaru. A pusti sa do toho čím skôr a trimľu palci. Tu, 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 tu. Pila, do čoho sa mám pustiť? Na to upratovanie. Doteraz som vás obskakovala ja a teraz si nahráte ty. Oh, samozrejme, láska. A vyper a vyžehli aj tú kôpku, čo je v spálni. Jasné, lásočka moja. Že mi toto skôr nenapadlo.